Ahojte, vítam vás u môjho nového videa. Keď ste tu noví, ahojte, ja som Vicky, robím rôzne fashion videá, vlogy, hauly a tak ďalej. Ďakujem, že ste si prišli pozrieť toto video, dúfam, že vás bude baviť. Dneska sa budeme baviť o mojom takom recap obľúbených vecí a médií, ktoré som pohltila, alebo teda som si kúpila a pozrela, počúvala, zbierala a tak ďalej. Keďže už je 4. januára 2026, tak som teda chcela dať takú jakéby odozvu 2025 a chcela som si pripomenúť, aký to bol celkom dobrý rok, čo ma veľa naučil v každom odvetví môjho života. A poďme sa pozrieť na nejaké moje obľúbené veci, ktoré som buď dostala, alebo si kúpila v 2025 a potom vám ešte ukážem nejaké teda moje obľúbené filmy z 25, čo som si pozrela, alebo teda aj nejakú hudbu, čo som si vypočula, alebo teda mojich obľúbených interpretov, ktorých som počúvala v 2025. Tie filmy teda nebudú takže vyrobené v 2025, ale čo som si pozrela v 2025, aby som to upresnila. Takže poďme na to. Toto video bude celkom zdĺhavé, keďže mám viac vecí, takže keď budete mať čas, tak si sadnite, dajte si nejaký dobrý snack a ideme na to. Chcem začať teda tými médiami, keďže je to také trošku rýchlejšie, keďže filmy sú veľká časť môjho života, tak začneme filmami. Mám ich strašne veľa, o tom by mohlo byť separátne video, iba proste o mojich recenziách filmov. Keď 25 bol môj rekord, to som si pozrela aj 14 filmov za týždeň, čo je úplne crazy, ale mala som takú éru, kedy som pozrela asi 3 filmy za deň, alebo 2. No ale také moje najobľúbenejšie filmy, ktoré mi trošku zmenili aj rozmýšľanie a hlavu. Vám teda chcem povedať ako prvý, keďže ten bol taký akože jeden z prvých, asi vo februári som ho pozerala. No, ako prvý film teda je Kids 1995. Myslím si, že tento film by mal byť teda pozeraný hlavne so zámerom tým, že sa z toho chcete poučiť a teda ma to podľa mňa slúži na také edukačné účely, keďže tento film není podľa mňa príjemný pozerať, teda komu je, tak neviem, čo je sa mi zle, ale teda mne tento film určite nebol príjemný pozerať, nemyslím, že sa to ľahko pozerá, pozeralo sa mi to s ťažkým srdcom a odhaluje teda akože realitu tínedžerov, ktorí vyrastali v tých 90-kách, 80-kách a v New Yorku to je, mám pocit, a ukazuje to vlastne na nich a poukazuje, že jak to bolo vnútri v tých skupinách, veľkých tých gangoch, alebo teda nie úmierne v tých gangoch, ale teda v tých veľkých skupinách, kde boli vlastne takí akoby troubled teenagery, ktorí robili drogy, alkohol a rôzne sexuálne veci a akoby aj poukazuje na tie pohlavné choroby, čo sú HIV a AIDS. A teda je to krásny film vidieť, že ako to reálne vtedy bolo a poučí sa, že teda s kým trávite čas, s kým máte teda pohľadný styk a celkovo či chcete robiť drogy alebo proste alkohol. Takže je to určite úplne zaujímavé pozerať. Je to vlastne tým, že som to pozerala aj v takom mojom veku a teda rozpoložení hlavy, kedy som bola najviac taká v takej tej veľmi ťažkej puberte a mi to pomohlo vidieť, že do takéhoto sveta teda nechcem určite nikdy spadnúť. Aj keď to má nejakú teda cool estetiku. Videla som práve na toto edit, ktorá baba asi po 5 rokoch znova zverejnila a vlastne popisok dala, že ona ho spravila vtedy, keď mala asi 13 rokov a že si to veľmi vtedy romantizovala teda ten film, aj celú tú estetiku, tú skater, proste New York City, akože takú veľmi teenage proste estetiku a že spravila vtedy ten teda edit na to, keďže si to tak veľmi romantizovala v sebe a myslela si, že to je strašne cool a teda hovorila o tom, jak teraz keď sa na to spätne pozerá, tak jej príde, že to není vôbec úplne v pohode romantizovať takúto realitu ľudí, čo proste veľa tínedžerov v 90-kách malo v tom New Yorku práve, aj hoci inde na svete
a není dobré to romantizovať, alebo teda nejak normalizovať, že je toto teda v pohode. Prepáč, že som sa trošku rozospravila, ale myslím, že tento film si totálne zaslúži túto pozornosť, keďže tento film bol úchvatne natočený, keďže mám pocit, že to bolo natočené študentom cinematografie, čo je absolútne úžasné. Má neskutočne dobrý taký ten edukačný feel, aj keď to je stále fakt, že film a je veľmi reálny, je veľmi taký, máte fakt pocit, že že ja mám pocit, keby proste sme boli fakt, že vnútri v tejto skupinke a niekto len proste mal mini kamerku a všetko to natáčal a bolo to proste také veľmi naturálne. Ja mám pocit, že tí herci, to neboli ani skúsení herci, to boli proste iba ľudia, ktorí vlastne boli v tejto realite a teda zahrali v tomto filme ako takú spomienku, alebo teda to poučenie proste pre ostatných, že takto to teda je. Určite si ho odporúčam pozrieť. Ale keď ste slabšia povaha, nemáte rady proste veľmi také surové veci a také, že vás to veľmi vás to vie veľmi zaskočiť. Tento film mňa to teda určite zaskočilo, ja som ho pozerala asi o 2 ráno a ja som nevedela spať potom, lebo proste to bolo veľmi ťažké spracovať. Aj keď som nemala nejakú takúto úplne skúsenosť s tým, čo sa tam deje, ale veľmi som to tiež vedela pocítiť, keďže veľa ľudí v mojom okolí malo práve. Takže tomuto filmu 5 hviezdičiek, hands down, najlepší film, čo som fakt akože takýto edukačný videla, takže odporúčam. Ako druhý film som teda vybrala Challengers, keďže môj obľúbený teda producer, režisér, ja neviem čo on je, myslím, že obidve, je Luca Guadagnino, keďže je to proste, on je úplne moja srdcovka, ja ho extrémne milujem už dlhšie. Natočil aj Call Me By Your Name, Bones and All, Queer, aj toto Challengers a myslím si, že je strašne talentovaný, je talianskeho pôvodu a on je proste strašne talentovaný, vie strašne krásne zachytiť všetky emócie, čo sú potrebné zachytiť a odporúčam ho najviac na svete. A hlavne tento film bol absolútne úžasný. Že sa mi páčila vlastne ten celý vizuál toho filmu, jak krásne bol natočený, aj tá práca s kamerou bola extrémne proste špičková. Myslím si, že som nikdy nevidela takto premakaný film, ktorý bol takto dobrý celkovo v tej akože kamere. Teda akože nevidela som filmov nejak extrémne veľa, takže nemôžem zase takto všeobecne hovoriť, ale teda za mňa zatiaľ zo všetkých tých filmov, čo som videla, bol tento fakt krásny. Celý ten plot toho filmu sa mi veľmi páčil, aj keď proste, sú tam nejaké malinké veci, keďže je to stále proste, že vymeráme si medzi dvoch, a ľudia majú rôzne preferencie, takže potom ten fandom a tí fanúšici vedeli byť trošku crazy ohľadom toho, ale teda akože Zendaya úplne zabila, Mike Fee zabil, aj ten druhý Sweeney, či jak sa volá, neviem, ten tiež úplne zabil, všetci boli úplne úžasní, veľmi sa mi to páčilo, dokonale odporúčam, Chef Kiss, 5 hviezdičiek. A teraz prichádza môj fakt, že veľmi obľúbený film tohto roku, ktorý ma extrémne rozplakal. Nikdy v živote by som nezažila, že ma film vie takto strašne zasiahnuť a to bol najkrajší, najviac emocionálny, najviac taký, jak to mám vysvetliť, najviac jemný a čistý, proste nevinný film, ktorý som kedy videla. Tento film je Close a prosím vás, nechápem, prečo tento film nemá oveľa väčšiu pozornosť a proste viditeľnosť, lebo tento film je absolútne chef kiss. Je to film od Lukáš Dhont, čo je belgický producent alebo režisér. Ja si strašne milujem tieto názvy. Ale teda rozpráva sa tam po francúzsky, čo je krásne, neskutočne, ešte lepšie. Ten film je ešte lepší, keď si ho pozriete v tej originálnej francúzštine a máte k tomu iba vlastne titulky, robí to ešte krajší ten pocit, hej. A teda je to o dvoch najlepších kamošov, ktorí vlastne, je to akoby becoming of age, pre-teenager
a majú okolo 12, 13 a je to vlastne o tom, že teda je to dráma, hej, je to veľmi... Ja vám to nechcem strašne spoilerovať, ale proste teda je to o tých dvoch najlepších kamošov, ktorí budete vidieť také náznaky, že asi to není iba kamarátstvo, alebo teda akože majú alebo chovajú k sebe nejaké teda city, ale tým, že sú strašne ešte mladí a nevedia, čo robiť s tými citmi, keďže tie city vedia byť veľmi veľké, aj hlavne v tom veku, tak hej, a je to super, je to krásne, zároveň je to strašne tragické, je to extrémne smutné, ale teda oplatí sa to pozrieť, je to môj asi najviac obľúbený film ever. Milujem ho, je krásny. Aj tá cinematografia je úplne úžasná. A vlastne hovorím vám to, že aj keď sa teda niečo stane, niečo veľmi kľúčové a niečo veľmi tragické, tak váš život stále pokračuje a stále ide. A musíte to akceptovať a proste ísť ďalej. Hands down tiež najlepší film ever. A ja viem, prečo vyberám tieto filmy do toho videa, lebo sú fakt, že úžasné. A fakt prosím, pozrite si ho, je fakt úžasný, to vám zmení, hej. Je to teda tiež queer teda film, keďže to je moja obľúbená to mám povedať, trópa, môj obľúbený žáner, lebo nebudem sa vysvetľovať, proste je to tak. A teda tento film odporúčam najviac na svete. Dám asi ešte jeden film, keďže som to veľmi veľa odkecala, tak nechcem, aby toto video malo 50 minút. Také predposledné by som teda dala vlny, čo sú ale tie americké, alebo teda tie zahraničné vlny, nie tie naše slovensko-české vlny, ale teda, kde hrá Alex Demi a Taylor Russell a ešte ostatní. Áno. Počúvajte. Toto bolo veľmi pre mňa také... tú prvú polovicu filmu bolo určite zážitok. To bol určite taký zážitok. To som bola že traumatizovaná z toho. Bola som, že čo ti úplne šbe. A bola som taká, že okej, toto je absolútne crazy. A neviem, či tento film ešte niekedy budem pozerať. Ale teda tá druhá polovica je veľmi taká... vlastne, že nám ju natočili tú druhú polovicu ako akoby zásluhu alebo nejakú... že nám proste vynahradili tú prvú, že nás takto straumatizovali, tak nám potom dali tú druhú polovicu, aby sme boli akože v pohode. Ale teda tá druhá polovica bola úplne absolútne úžasná a myslím si, že tie dve polovice, alebo tie teda dve rozdielne životy medzi tými dvomi súrodencami je ako fakt krásne vidieť, že môžete mať aj iný život a môžete aj lásku prežívať úplne inak, jak proste ľudia okolo vás, alebo teda proste, ja neviem, ako mne to veľmi evokovalo to, že tým, že mám tiež staršieho brata, tak mi to evokovalo v tom, že nebudem mať jakoby vzťahy jak on a môžem byť svoj vlastný človek a nájdem proste tú lásku, ktorú si vlastne zaslúžim, alebo ja neviem, ako, jak sa to inak dá vnímať. Ahojte, tu je editujúca Vicky a teraz som teda, že Producting Waves, aby ste si mysleli, že teda, že som to nejak pochopila, ale teda viem, že teda ten film nebol len o vlastne tej love alebo takto, alebo to hlavne o tom, že keď sa stane niečo proste nejaké veľké alebo nejaká tragédia v rodine a ako to ovplyvňuje ostatných členov a všetky anger issues a čo spôsobuje s ľuďmi proste aj drogy, alkohol a proste športovci, akože všeobecne, že aké to je ťažké byť športovcom a takéto rôzne proste teda akože iné témy som určite pochytila, ale teda neviem, prečo som začala rozprávať o tom, porovnávať tých dvoch súrodencov v tých láskach, to, ja neviem, prečo ma to vtedy asi napadlo, ale teda verím ten celý film ako taký jeden celok, ale teda hlavne sa mi páčilo na tom filme, že môžeme vidieť takú tú toxic love a potom vidíme takúto healthy, proste genuine, proste neviem, takú gentle love, takže tak, takže aby ste si nemysleli o mne, že som nejaká toto, ale teda, hej, čaute. Teda ja to tak z môjho asi personálneho nejakého života tak vnímam, že ten film som veľmi chápala skôr z tej Emilynej strany, teda mám pocit, že Emily, teda čo hrala Taylor Russell a chápala som to veľmi akože, veľmi sa mi to páčilo, ten soundtrack je absolútne úžasný, fakt, že krásny soundtrack, fakt úplne milujem.
Takže tak, akože tento film tiež úplne 5 hviezdičiek, je super, oplatí sa pozerať, ale myslím si, že tento film sa dá pozerať tak max dvakrát a môžem si povedať, že ok, nebudem sa už viackrát traumatizovať. Takže tak. Prejdem teda na hudbu strašne rýchlo, prejdem cez to strašne rýchlo, lebo nechcem obkecovať iba filmy. Teraz poslednú dobu som teda objavila Pink Floyd a hlavne túto pesničku, veľmi milujem, úplne super. Cez ten celý rok som počúvala aj Oliviu Dean, milujem ju na svete, je super, milujem ju aj spievať, je fakt super. Jej pesničky sú proste amazing. Aj neviem, nemôžem k nej povedať nič iné, lebo by som sa znova veľmi rozprávala a to práve v tomto momente nechcem. Ale teda ona je tiež taký ten artist, ktorý má tak carried all cez ten rok 2025. Ďalší artist, ktorý je môj absolútne dearest. Milujem ho, potrebujem všetko jeho média, ktoré kedy proste vydal. Potrebujem platne, potrebujem CDčka, potrebujem merch, potrebujem všetko od neho, lebo je to Mac Miller. A hlavne jeho 2 albumy Circles a The Divine Feminine. Absolútne úžasné albumy na celom svete. A čo mám k nemu povedať? On je proste absolútne úžasný. Ešte mám rada počúvať, bol Jeff Buckley, ten je super. Myslím, že všetci milujeme Jeff Buckleyho. Jeff Buckley je super. Milujem Jeff Buckleyho. Potrebujem ho jeho grafická trička, lebo on je the goat. Dobre, sa presunúť do fyzických vecí, alebo teda mojich nejakých vecí, čo som nazbierala, čo sa mi páčili a kúpila som si ich a podostávala som ich. Takže poďme na to. Viete čo, keď už sme pri tých médiách, tak vám tuto ukážem. Toto mi dala Naty na Vianoce. Je najkrajší vlog, čo som kedy vôbec čítala, alebo teda videla. Práve včera som si ho fakt, že listovala, alebo teda predvčerom. Toto je prosím vás parížský Vogue z 2007-2016. Tuto má Cara, hej. Našla som tam Bellu Hadid, Kendall, Lily Rose Depp, našla som tam aj Kate Moss, strašne veľa super ľudí a veľmi sa mi páči. Je fakt krásny. Fakt krásny. Neskutočne. Aj Gigi Hadid som tam našla. Takže práve teda kúpila tieto CDčka Beatles. Sú fakt super. A hlavne to druhé CDčko sa mi veľmi páči. Má tam nejaké moje obľúbené pesničky ako Don't Let Me Down. Aj Here Comes the Sun. To je tiež super. Hej, takže toto je úžasné. A takto sa to otvára. A tuto máte CDčko s takou brožúrkou. Absolutely amazing. Za 3 €. Ďalšie teda také médium mám knihy. A to mám teda túto jednu knihu, čo som čítala v 2025 od Fjodora Dostojevského Biele noci. Mám povedať, že som to čítala v 2024, ale prečítala som to podľa mňa znovu aj v 2025. Alebo ja neviem, proste táto kniha je moja all-time favorite a proste musela som ju tu zahrnúť, lebo je to fakt super. Milujem ju. A tu som si predu niečo písala, neviem prečo. Milujem, táto kniha je super. Chcem si ju znova prečítať, lebo je fakt úžasná. Prečítala som ju asi za deň. Ďalšia knižka je teda Dead Poets Society. A tu som si kúpila v Prahe, keď som bola na narodeniny v Prahe. Teda sme boli, hej. A tu som si kúpila práve v ten deň, keď som narodeniny. A potom sme išli na druhý deň domov a som ju tiež prečítala celú za deň, nie za týždeň, za deň. Je fakt super. Milujem, uvidela som film, úžasný, milujem aj Robina Williamsa, on je absolútne dokonalý. Tiež úžasný proste herec. Takže úžasné. Komu je také ďalšie médium, čo teda mám také svoje, je teda tento diarik alebo journal. Jak to chcete volať, nie to jedno, proste je to niečo, hej. Tuto má takýto charm, alebo nejaký kryštálik, hej. Kúpala som si to v Budapešti a teda tuto mám krásne mimu a tuto. A mám tu bloček z mekaču a je tam 111. Halo? Akože angel number. Akože moje obľúbené číslo, aj moje lucky číslo, milujem 111, všetko jednotky, milujem.
A tu mám proste z Viedne. Potom tu mám nejaké teda nálepky, ktoré som skúpala zo Sheinu, alebo také dačo, ja neviem. Potom teda akože tie moje zošitky. A tuto vám ukážem tieto dve fotečky. To som si včera kúpila za 50 centov. Sú to nejakí úplne, že random ľudia. Netuším, kto to je, ale bolo to strašne pekné a strašne sa mi tu hodili. Takže tu ich mám. A potom tu mám takúto krásnu pohľadničku. Nejakú typku, netuším, kto to je, to nejaká Maria Marlowe a je to pohľadnica. Takže raz, keď budem si napísať pohľadnicu, tak mám. A je taká veľmi stará. To stalo nejak 30 centov alebo také dačo. Takže cute. Ako oblečenie, tu mám teda túto blúzku. Proste. Neviem, zobrala som nejaké random oblečenie, čo som recently si kúpila a táto je super. Milujem ju. Práve som si kúpila aj vo Viedni nejaké veci, ale to nechcem urobiť nejaký veľký haul. Ale táto blúzka je fakt cute. Aj túto blúzku som skúpila, teda takú košelu za 3 €. Táto bola nejak 20 €, ale má krásne detaily. A je zo Zara Home. Takže tak. Tento hrnček. ZK. Milujem hrnčeky, proste je strašne pekný a fakt je využívaný. Mám v ňom čaj, vodu, všetko. Takže veľmi sa im páči a je super. Aj z Ikei, stále asi 3 €. Takže chodí do Ikei thriftovať tieto veci, lebo to je lepšie, ale ja som proste neodolala, hej. Kúpila teda takéto glasses, okuliare proti modrému svetlu. A sú ich super. Veľmi sa mi páčia. Sú fakt topka. Sú super, keď ste často na iPade alebo počítači a sú fakt super. A sú kvalitné, takže to je super. Toto som si nekúpila, to som ukradla mojej mame. Toto je takýto blush. Ja mám tu, keď nosím možno každý jeden deň. A on je takéto oranžovo, lososovo, ja neviem, aký farby, ale je krásny. Krásny. Ja ani neviem, skadiaľ je. Ja vôbec akože neduším. Iba som jej to akože ukradla. Je tam nejaký, že Color Veil. Neviem. Má to nejaké takéto logo, ale to je tak všetko. Takže nejaké čudo, ale je to super. Šperky, ale teda iba jeden šperk. A to je teda tento krásny bangle, ja neviem, jak sa to povie po slovensky. Náramok? Ja neviem. Ale má tam teraz slony. Že moja mama mi povedala, že keďže sú tam slony, tak že to má prinášať šťastie a že proste to má byť také lucky. Tak som si povedala, že OK, toto bude taký môj lucky šperok. Taký proste, že neviem, proste niečo také zaujímavé, čo mi bude prinášať šťastie. A je fakt pekný. Je z Budapešti, BTV, keby sa pýtate. Ale neviem, jak sa volá ten sekač, ktorom sme ho našli. Akože môj stek prstňov, tento je Pandora, tu mám znatý polovičku. Toto je, že Friends Don't Lie, takže true Stranger Things fan, hej. Lebo ja som to pozerala, keď som mala asi, ja neviem, 9-10 rokov, hej. Keď to vyšlo, tak som si to pozrela a odvtedy fanúšik ever. A tento prsten som skúpila ešte tento rok, aj tento. Takže teda mám takéto krásne prstíky, prstenie. No a ešte chcela povedať, že moje recent 2025 nejaké editions boli to teda 2 piercingy. Tento bol v marci na Monitor a tento bol proste len tak v novembri, lebo sa mi to páčilo. Takže to sú také moje 2 editions na tento rok. Ako posledné vám ukážem parfémy. Prvý to som si kúpila nedávno. Tento z Massima Dutti. Je to teda Cotton Green Sage. A je to 100 ml, mám pocit. Ale teda je super. Voní úžasne, odporúčam a stal okolo 28 €, čo je super. Takže. Teda ako posledné, tu mám, to som dostala na Vianoce od Jo Malone London. A to je taký mini, ja neviem, taký mini setík
Mám tu takúto sviečku Jo Malone, úplne malinká. Má to byť teda Peony a Blush Suede. Cute. Potom nejaký že telový krém, alebo teda na ruky krém. A toto je English Pear a Fresha. Takýto krémik. Oh no. A opadlo mi to na prst. No a potom ako posledné tu mám takúto malilinku voňavku. Je fakt malilinká. Je to iba nejaká 9 ml. A je to, že Wood Sage a Sea Salt. Cologne. Takže, a teda to je všetko. Za tento rok môj 2025. Som strašne rada za všetkých ľudí, ktorých som spoznala na novej škole. Som strašne rada za všetky zážitky, za úplne všetko. A teším sa na tento nový rok. Prajem vám super 2026, nový rok. A dúfam, že sa budete mať dobre. Dajte mi prosím like a follow a šerujte toto video, keď máte radi takéto videá, alebo teda tie videá, čo som hovorila o tých filmoch, tak mi prosím dajte vedieť, napíšte mi alebo dajte koment. Dúfam, že sa vám páčilo moje video a majte sa. Vidíme sa u ďalšieho.